Folklórny súbor Šiňava pracuje pod súkromným centrom voľného času Mariana Lojana. Vznikol v roku 1997 na môj podnet, nakoľko som mal potrebu založiť folklórny súbor, ktorý sa bude venovať autentickému folklóru. Folklórny súbor Šiňava má v súčasnosti okolo 100 členov, ktorí sú rozdelení do 3 zložiek, detská, stredná a staršia tanečná zložka. Máme tu také dva regióny, ktoré rozlišujeme, Šáriš a Zemplín, to sú také najvýznamnejšie. Folklór je tu veľmi rézky. Tancujú sa chlapčenské tance, verbungy, fogáše, rozkazovačky rôzne a dievčenské krútivé tance, ktoré sa volajú karičky, ktoré sa tancujú len za spevu dievčat. Pešťanská verbung! Nikde inde na Slovensku sa netancujú v takom prevedení ako na východnom. Najkrajšia karička tu na východnom Slovensku, možno parchoviansku by som spomenula, parchovianská karička, alebo aj ojedinelé karičky, ktoré v každej obci sa tancuje iná karička. Iné podupy, možno iné perovanie, iné točenie, pomalšie, rýchlejšie alebo dynamickejšie. Takže folklór je veľmi dynamický a krútivý a z párových tancov
krucená, ktorá sa tancuje, Šariš je taká oblasť, kde sa hlavne krucené tancujú a Zemplín, kde sme my tu, tak čardáše.